Ahojte, dnes si poďme povedať niečo o citlivej pokožke. Ako veľmi dobre viete, citlivá pokožka je taká pokožka, ktorá veľmi ľahko reaguje. Reaguje na rôzne podnety, či to je napríklad zmena krému, alebo zmena prostredia, zmena teploty napríklad. Takže táto pokožka je veľmi rýchlo začervená, môže byť podráždená, môžete na nej vidieť také ako keby začervenania alebo červené žilky. No a táto pokožka je náchylnejšia na to, že môže byť suchšia. Jedná sa vlastne o problém kožnej bariéry. Táto kožná bariéra je oslabená a potrebujeme ju podporiť. A práve spoločnosť Velmax vytvorila radu Velmax Skin Effect, ktorá je práve pre citlivú pokožku. A oni vybrali také ingrediencie, ktoré naozaj pokožku nedráždia. V tejto rade nájdete napríklad čistiacu penu, sérum, ktoré vlastne navracia rovnováhu pleti. Nájdete tam napríklad ampulky Super Hyaluron, rôzne krémy, krém na oči, nočný krém, denný krém. No a sú to naozaj produkty, ktoré sú určené pre citlivú pleť. Ahojte.